Veľké finále odštartované, najlepší štart maďarský preteká na vnútornej strany. Miška Palašty, David Zeman tam momentálne drží tretiu pozíciu a Bára Blašková z vonkajšej strany. A domáci rider Viktor Kolár sa tam tlačí do strany. Prejazd prvou zákrutou, stále maďarský jazdec. 6-6-6, všetky jazdy tu nás vyťazil. Neporaziteľný celý víkend. Patrik, Lukáš Vestren, Miška Palašty, David Zeman. A uvidíme, tu máme súboj mladé pušky, Henky Riders, toto 5. miesto, Viktor Kolár versus Alexander Vulík. Takže maďarský rider Patrik Lukáč ide pre víťazstvo v 9. kole slovenského pohára pred Miškou Palašty a Davidom Zemanom. Takže aplauz pre maďarského ridera, ktorý zvíťazil všetky rozjazdy, všetky finálky. Miška Palašty 2.